strojov alebo pokrúmkar. Oni to viete, ako sa cítite, pán Čul? Tesne po, ďakujeme. Dajeme si časovú zaradiť. Ako na tlačovke, aby sme novinárky a povedky nám, pani, povedky nám, aby proste odpovedať. Je 10 hodín večer a my sme práve prišli do Čajky v Bratislave a pripravujeme sa na spánok. My s Klárkou sme posledné bojovničky, ktoré bojujeme s týmto jedlom a keď dobojujeme, pôjdeme spať ako všetci ostatní, pretože ráno vstávame o 4:00 a vyrážame na lyžovačku. Ja musím dať čo spraviť. A čo máme povedať? Sú 4 hodiny ráno a ja som several dehydrated, so let's make guacha. Maša, jak sa to volá? Vieš, čo myslí, ne? Guaša, mača? Sú 4 hodiny ráno, my sme vstali, nakladáme auto. Teda, my úplne nie, ale oni áno. A chystáme sa na našu cestu do Rakúska. A teraz sa ideme pozrieť, ako ostatní účastníci prežívajú dnešné ráno. Nenka, ako sa cítiš? Veľmi unavený zatiaľ. Koľko hodín si spala? Menej ako je potrebné, asi 4, možno menej 5. To je strašne málo. A tešíš sa na náš prvý deň lyžovania? Od 1 do 10, na koľko sa tešíš? Takú 10, ale už sa mi podarilo zrýpkať ešte pred lyžovačkou, takže som trošku zakrvavená, ale to nevadí, bude aj lepšie. Máme aj medika, tu pán medik, takže neboj sa nič, on sa o nás postará. Výborne, to sa teším. Klara, ty komunál. Dobre, ale jak to mám vyjesť, keď mi nepomôžeš? Môžem? Zdravíme vás dnešného rána a máme tu pri sebe Mišku, ktorú ideme vyspovedať. Miška, ako sa cítite ešte ráno o 4:00 ráno? Celkom bizar, keď niekto vedľa vás vylezí z koša. V Bratislave sa dejú čudné veci každý deň. Ďakujeme. Slečna, ako sa cítite ráno o 4:00 potom, ako ste vyliezli z odpadkového koša? No, ja som tam nocovala, takže to bolo veľmi náročné pre mňa, ale cítim sa ako úplný odpad dneska, lebo o 4:00 ráno vstávať to čo je. Ale nevyzeráte ako odpad. Janošov si musí, ale Kvitošov. Dobre. To urobíme. A čo to nahráme? No počúvajte. Zdravíme vás spod rakúskych kopcov. Všetko? Dorazili sme práve pod rakúske kopce, tešíme sa. Čo sa stalo na tomto kopci, Lili, povedz nám? Bol tu svetový pohár, všetci nevieme kedy, ale bol tu. Tak. Prvá fronta. Tak, dorazili sme na svah a ideme sa lyžovať. Áno, tešíme sa. Je tu veľa ľudí. A tešíme sa. Rozhodujem sa, či mi je teplo alebo zima. A máme aj profesionálneho snowboardiera, ktorý síce ešte sme ho nikdy nevideli snowboardovať, ale dnes to bude prvýkrát. Čo na to hovoríte, pane? No, aby som sa to naučil rýchlo cestou hore. Už sa nachádzame v stredisku Flachau a máme za sebou prvých pár jazd. Naše obľúbená zjazdovka sa stala Flying Motard, ako môžete vidieť. Ale ešte sme tam nešli. Lebo vychádza zo zeme. Zatiaľ sa máme super, je nám teplo, takže pomaly začneme vrstvy a máme tu skvelého kameramana a strihača Kvida. Takto Ema skončila, keď išla dopredu sama. My sme mali ísť tam. A táto cesta ide až do dediny. Dobre, by som si dala nejakú ľadovú
piješ zmrzlinu. Práve máme obed číslo 1 a sme tu aj s našimi kamarátmi, takže sa ich spýtame nejaké otázky. Máme výbornú horúcu vodu, čaj tam nie je, a potom máme výbornú horúcu vodu. Čo žmúriš, ty Maďar? Keby sa náhodou niekto pýtal, že prečo mám lyžiarske okuliare aj počas toho, keď nelyžujem, tak je to pretože na mňa svieti slniečko a chcem vidieť na svojich super krásnych kamarátov. Tak povedz, že toto je náš prvý respondent. Toto je náš prvý respondent. A akú otázku dostanem? To ešte ani ja neviem. sa mi práve rozsýpal obed. A čo to je? Čo to je? Tak dajaký, čo to je? Dojetky s orechovou náplňou. Teraz to je taký krušovník. Už sú to monetky. Už sú to monetky alebo multiplitky. Takže máme tu Kvido. Kvido, ako sa ti zatiaľ lyžuje? Predtým zle a teraz tak v pohode. A čo sa ti najlepšie lyžovalo zatiaľ? Ktorá z jazdovka? Ten freeride hore. Asi aj niečo skočil? Asi hej. Dobre. Kvido je špecialista freeridista, takzvaný peňový skakanista. A keď chcete, môžete si to vyskúšať. Je to výborný nápad na budúce znova. Kvido, peňu zdar. Takže prvá otázka na prvého respondenta, Jarka. Jarko, ako sa ti naviguje celá skupina? Dobre, Mapy.cz majú zimnú verziu, kde sú zjazdovky a lavinové polia. Ideme na to. Druhá respondentka, Nika. Nika, ako sa ti zatiaľ páčil freeride? Veľmi dobre. Spadla som len raz. A na freeride vlastne, hej. Mišo tu nie je. Mišo natáča, Mišo je kameraman a aj, jak sa povie taký, čo skáče? Skokan. Mišo, ako sa ti zatiaľ lyžuje? Áno. Vilka? Ty nevidíš, ja tu robím jeden take na všetkých a my to tu ničíš? Mne sa lyžuje dobre, už som 2-krát spadla. Raz som sa popkla o vlastnú paličku. Ale to je také typické moje. A zničila sa? Nie. No dobre, tak to Pohode. je super. Miška? Nejaká jedna otázka, ako sa mi lyžuje. Ako sa ti je? Akože, Čo máš? mám proteínový chlieb, chutí veľmi divne. A taký trošku pohorkaný humus. A natieraciu aparatúru od Klárky. Je ti teplo? Je mi strašne teplo. Maťo, ktorá lanovka sa ti páčila zatiaľ najviac? Prvá. To bola ktorá? To bola to najdlhšia. Dobre. Kido? Mňa? Čo? Ako sa máš? Dobre. A ty? Dobre. Takže už 15 minút ideme po veľmi strmej ceste hore. No a to vám zde. Čo tu? A teraz sme zle odbočili. A je tu úplný strmák. Tak sme zistili, že sme asi niekde zle odbočili. Ale nevieme kde, pretože to bola iba jedna cesta hore. Takže a Jarko sa vyparil niekde. Lebo nás obehol typek a my sme zastali, že by nás mohol obehnúť. Bo išiel veľmi rýchlo. Hej. A potom už zrazu sme nevedeli, že kde je Jarko. Hej, môžem? Takže práve sme to popali naše instantné večere, mali sme naozaj všeho chuť a musím poznamenať, že máme veľmi pekné izby, ale cesta sem bola úplne strastiplná a bolo ma veľmi brucho, lebo to bolo strašne, to boli 180 stupňov bez zákruty, takže to bolo naozaj riadne.
A čo si hovorila? Že sme... Takže teraz sme na našej izbe, na našom apartmáne, ktorý je super a máme tu super spolubývajúcich, ale máme tu aj nejakých spolubývajúcich, ktorí s nami vôbec nebývajú. Títo. Lebo... Pretože oni nemajú stôl, takže my im požičiavame náš stôl, ale za odmenu my sa môžeme sprchovať v ich kúpeľni, lebo majú lepšiu sprchovaciu hlavicu ako my, aj lepší fén. Lenže kúpeľňa sa nedá zamknúť, takže asi ostaneme v našej kúpeľni. A je tu veľmi pekne. Veroniku už máme. Je 7:06 ráno a my sa nachádzame pri našom krásnom hoteli, na ktorý sme išli veľmi dlho, ale bol lacný. A máme tu účastničku Oľu, ktorej sa ideme spýtať, ako sa jej dneska bude lyžovať a ako sa jej lyžovalo včera. Dneska dúfam, že nič nezlobím a nezobriem. A včera som nič nezlobím a nezobrel, takže tak. Ďakujeme. A na ty, ako sa ti spalo? Krátko, nemala by som byť s Veronikou na izbe. Nemám čo dodať. Tak nachádzame sa v druhej fronte na druhý deň. Mali sme trošku problémy s liskami, ale to nič. Všetko sa vyriešilo a máme tu so sebou svojho kamaráta Piva, ktorý dúfam, že bude vidno na kameru. A to sme mali byť, my sme mali mať zbieracie oblečky, ale zabudli sme na to, ale to nevadí. Ostávame pozitívni, máme veselé farby na sebe a proste bude to super tento deň. Blbosť. Dobre. Tak rozhodla som sa, že sa spýtam náhodného okoloidúceho, že prečo si dáva smetiarskú vestu. Hovoríte po slovensky, pane? Ja ich spreche Slowakei und wir geschlossen. Áno, ďakujeme. Ja vás poprosím po slovensky, lebo ja po nemecky veľmi nerozumiem, tak ja by som vás poprosila teda po slovensky, ak viete. Na zjazdovkách je príliš veľa smetí, ktoré sa musia pozbierať za mnou, lebo sa roztratia, tak si musím dať vestu, aby sme zberali smeti. Áno, ja ako obyvateľ Smetiaku s týmto veľmi súhlasím. So bright, don't need a reason. Escorting my head is out, they wish you sleep. Can't be nobody else, I'ma be myself. So they gon' have to watch me treat myself. Watch yourself, huh? Yeah, you make it look good. Don't let it watch yourself, huh? Cause you make it look good. You make it look good. Watch yourself, huh? Yeah, you make it look good. Taste test. Oh. Don't let it watch yourself, huh? Cause you make it look good. Watch yourself, huh? You make it look good. Janka, že čo sa stalo s jeho spúznicou, máme tu živý dôkaz, to bolo práve odtrhnuté stade. Janko, si smutný však? Moje emócie. Momentálne sa cítim ako opustený hráč na mori. Ako lyžiar po sezóne, ktorý má zlomené obidve nohy. Môžeš si nechať tento zvítok, pozri. Ďakujem. Dáš do denníku. Ďakujem. Tak. Už sme to jazdili. Sme vyčerpané. Ideme. A kam ideme, Ema?
Na tou oranžovou škvrnou, ktorá je v bielej. Do hmly. Tam, ak si všimnete, tam je vlek dakde. Tam. A všimnete? Sme tu, jak je tá červená šípka a po zjazdovke 14 sa potrebujeme dostať na vlek 14, aby sme sa po zjazdovke 14 dostali na iný vlek 14, ktorý nás vyvezie na hrebeň, ktorým pôjdeme poďte za mnou, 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 poďte za mnou. Miška, aké máš pocity po tomto páde? No, ja už ani neviem. Si rada, že je to na videu? Hej, ale vyzerá to na to video úplne trapne. To je také, keď som sa hodila na schvál o zem, jak simulant. To som sa cítila tak, jak v pračke. Tak. Say it's impossible, just makes us wanna do it. We're up against the wall, we'll break right through it all. We'll break right through it. This may be difficult, we're not afraid to blow it. And even if we fall, we'll keep on going up. We'll keep on going. Here we go through the open door. Náš objav vajíčka, ktoré sú len dve. To sa oplatí. Veronika je momentálne unesená. A to sú zlaté vajíčka. Z týchto vajíčok. Úplne každý super rôzny. Klárka, koľko si typla? 50. A koľko sme platili? Presne 50 na 1 cent. Kde píše, vidíte, 50 eur. Lepšie. No, o čom to hovoríš už 5 minút? Čaj o tejto značke Leros, prosím sponzor, čo aj milujem. Kúpujem si ich, sú strašne drahé. A predávajú v Dérku alebo v lekárni, ale v lekárni majú horší výrok. Aj v Kauflande. V Kauflande. Takže viem. Ako ju tady neplatia. Sú také biele čaje, sú zdravé, sú proste bylinkové. Však je to napríklad, že napríklad tento je, máte proste alchymilka, pamajoran, meta, brest, hluchalka a všetky tie, ktoré tam sú, tak si tu nakreslené ten obal. Ale majú aj iné, majú proste aj staré obaly, ale sú tiež veľmi pekné. Napríklad ja som začala do som tak, že mama mi donesla zrobiť, lebo je to dala nejaká babka. Ja mi dali tie čajky. Takže môžeme si prísť po ňo? No, príď. A toto. So let one guy, we're making it. There's only one way, we're taking it. We will stand, we will stand, we will stand up. Toto je naše jedlo, lebo včera sa nám rozkrušil chleba. Tak dneska sme z toho spravili praženicový chleb. Máme aj mysli, zálohu. We will stand up. No, they cannot keep us down. Look at us stand out now. Look at us stand out now. Tak už šľapeme v sobotu na... Čo mi chodíš do môjho záveru? Ale hej, máš pravdu. Takže Šlapeme na prestávku. už šľapeme na prechádzku. Sedením a sedením. A máme tu Maťa. Čau, Maťo. Ahojte. A máme na ňo pár otázek. Takže Maťo, ako sa ti včera lyžovalo? Super. Fakt užívam si to, nádherné počasie a tých kilometrov zjazdoviek neurekom. Áno, a ja som z toho úplne hotová. A nevadila ti tá hmla? No tá hmla bola asi najnepríjemnejšia. Vtedy človek nevedel rozlíšiť bubny a ľad, takže nevedel, kde mu to nohy vyhodí. Hej, to bolo hrozné. A spadol si aj? Ani raz. Vy tiež ostatní. A výškovo... Mayday, pekný Rakúšan. Kam by si chcel ísť? Kam by si chcel ísť? Kam by chcel ísť? Hore.
Prečo? Na aute to ukazuje 18 Prečo? minút. Hore. Koľko metrov? Vysoko. Povedz, čo ty, Kvido. Ale ešte tá Alpa. Tu je ten cík. Čo? Kde si najmladší? Aj ty si to všimla. Now before we get started, let me pop my collar. Baby, let me freshen up for that pop like dollar. Ice cream, soup, beige, proud of product. You can hate on the juice, man, ride the product. Ooh, when I get serious, let's boof the spot. We can put it on rocks till we off the top. Get a litty off shot till we off the drop. With the clouds, my G, I got caution hots. Oh, baby. Yeah. It's nice like this, that made me. Yeah. My boss, they don't betray me. These moments drive me crazy. Dobre ti je, že? To teda. Ja som si už dávno nezaprtkal. Je zaprtkal. Forecast, hate away, sun in the Netherlands, sun I can forecast. Let me be your weatherman, let me be your weatherman here at the scene. Head in the clouds, I can easily dream, easily beam, up, you know what I mean. I bet a whole city of angels couldn't fly with these wings. I can string you along in these chords, I can sing. I can bring you to a string class for you can drink with me. Oh, baby. It's nice like this that made me. You know these nights, my thoughts, they don't betray me. Ja som to zaujal! Veľká našla vonku pred chodbou, teda na chodbe pred dverami, sušiak s vecami. Nie, sušiak. A my sme ho priniesli, teda Lulka ho priniesla dnu a máme tu teraz sušiareň veci a veľmi sa z toho tešíme, lebo máme veľa mokrých vecí. No. Tak toto je náš outfit check do našej sauny, do ktorej sa veľmi tešíme, pretože sme vyzimené z našej prechádzky a tešíme sa, že sa ohrejeme a možno pôjdeme aj do ľadovej kade, alebo sa vyváľať do snehu. Zdravie Slovensko. Aj Rakúsko. Takže nachádzame sa už v našej saune. Máme tu úplne super luxury lehátka. Máme tu gaučíky, na ktorých sa môžeme oddychnúť. Máme tu takúto antickú studňu. A máme tu občerstvenie. Netuším, čo toto môže byť, ale vyzerá to veľmi fancy. Aha, to bude asi cukor, hej, zucker. A proste môžeme sa tu občerstviť, to sme my. A tu máme už vchod do našej sauny. Máme sprchy a tu máme saunu, ktorá vyzerá úplne podľa mňa brutálne. Máme tam farby, LED svetla a tu je už samotná sauna, kde sú holí chlapi. Vraj. A potiaci sa Janko. To je všetko. Takže je to náš posledný deň lyžovačky. Máme tu Sparks na přebudenie, lebo proste kto nepotrebuje praskacie sladkosti v ústach, keď ide na svah. Takže vyrážame a tešíme sa, lebo je to náš posledný deň a musíme si to poriadne užiť. Jupi! Môžem? Tak nachádzame sa v našej poslednej prvej rade tohto dňa, je posledný deň a bola to veľmi zvláštna rada, lebo sme museli vyšľapať po schodoch, ale tá ľadovka vyzerá celkom retro, takže si to ideme užiť a dúfam, že tento posledný deň bude super a že si to užijeme najviac, ako budeme môcť.
to na to. Proste wow na každú stranu. Fakt. Úžasné. Úžasné. Sme dneska lyžovali tu a chystáme sa práve na túto lanovku, ktorá vedie až tam ďaleko na kopec. Vidíte? Už sa to chystá, len ide asi ujo s nami dáky, ktorého nechceme verby. Tak kamarát zostal tak a my sme sami máme celú pre seba lanovku. Si robíme saunu! Ja som sa pýtal takého týpka, že čo robím, keď pôjdem tadiaľ dole? A on že, dole. Tak práve sme v tejto lanovke, ideme sa, chystáme si obed. A ako ti chutí, Veronika? Výborne, a ten výhľad k tomu je úplne úžasný. Opustila nás Nika s Jarkom, lebo si išli dať drahý... Vôbec 17 eur. Ako nič. No a máme ešte aj výhľad. No ale jeme ľudia, lebo ja nebudem tu akože... Spolku sa baviť. No, takže ideme už aj späť rovno. Sme nestihli sa dopapať. Máme už aj spolucestujúcich. A asi ideme zase späť. Teraz zase ideme späť. A to je Janková cibula. Stačí! Ale čo, Klárka, sa ti nepáči chodiť hore-dole? Nie, ale ja som si zakladala, lebo Kvido nás skoro opustil, ale je tu s nami. Ostávame po kope. Áno, aj cibuľka je stále na okne. Pozrite sa na tento krásny sneh. Úplne viac snehu je na našich lyžiach. Čo hovoríte na to, dievčatá? Potvrdujem, to fakt. Ale je tu pekné. Miška? Cítim sa ako v cukre, keď lyžujem. To teda, tu na je to ešte pekný svah, ale tam dole tu sú také bubny a vyšmykané. A to ďalej sme šli tiež. Koľko je to naša jazda v tom tutu? Štvrtá. A zase, ale teraz už nie sme sami, ale máme plnku. Nemôžeme jesť. Ak sa rozdelíme, ty pôjdu tam, ty pôjdu tam. Pre televíziu Pathfinder z Rakúskych Alp Klára Totová a Ema Hajzušová. Ďakujeme. Tak už dobarujeme snáď predposledný krát toto auto. Tak my sa nachádzame posledný krát pri mojom nocľahu, bolo to veľmi pekné. Tuto nocovať dvakrát za sebou, ale musím povedať, že nie som až tak dobre vyspatá a teším sa už na svoju naozajstnú posteľ, ale bude mi tento komunálny odpad, môj nocľah veľmi chýbať a ukončujem tento vlog. Ďakujeme.